No, dobrý deň, je jaký datum? 1. január, ako ešte toto nevedieť dneska. Ak vás neprekvapilo, je 1. január 2019, ráno 11.40 približne. Tuto stojíme pred domom svätého Martina. Je? Tamto už sú pristavené autá. Tohto roku o polovicu menej, jak minulý rok. Už sa poučili. Už sa poučili, že toto divadlo nemá zmysel. A tak chodia to niektorí aj slušní, aj niektorí. Alebo sa poučili preto, niektorí... aby ste s nimi náhodou neurobili nejaký rozhovor, že si ich tu nepočkal. Áno, áno. No, hej, tuto stojíme všetci takto, všetko tuto. Končí to za 5 minút, pozrieme sa, kto vyjde. Je tu pani Švecová, Pellegrini, Danko. Nevidel som tu aj oného? Kažimir to není? Ja neviem. Neviem. Pellegrini, pán Gašparovič, hej. Švecovú som povedal. Pán Pellegrini mi dal ruku. Pán Danko mi dal, kto mi dal? Gašparovič mi podal ruku, pozdravil. Zatiaľ pán Danko asi ešte nevidel ma, že tam som, tak uvidíme, či nám podá ruku, popravím mu všetko najlepšie do nového roka. Podpis mi zrejme nedá, nevadí, hej, som myslel, že to stretnem nejakých poslancov, možno až, no už to vychádza, hej. Takže uvidíme, jak to bude celé prebiehať, no. Takže to je 5 minút akcia, tak vydržte chvíľku. Čo je tragické, bol som vo vnútri chvíľku, lebo tam je asi 7 kamer, STVčka, to uvidíte na celom videu. Prišiel nejaký služobník Satana Antikrista, ja už tak som ho nazval. Hej. A mňa jediného všetky si vytipoval, že mám vypnúť kameru. Hej. Počúvajte na, tu je 7 kamer, o čo moja kamera je hlučnejšia, jak druhá kamera, hej. Čo vám to potom ukážem. A že mám ísť zvon na to, hej. Tak proste bohužiaľ, hej. Že oni na pozvánky, kamery sú na pozvánky, hej, alebo čo. Však aj tak je to jedno, lebo STVčka má najkrajšie zábery, od nej si to zoberieme pekne, použijeme v našich videách, čiže oni upravili prácu za nás. Ako nechali ma tam všetko nakoniec, ale išiel som preč, lebo dýchať túto vzduch s týmito onými bezbožníkmi mnohými, to je katastrofa. Ako čest slušným ľuďom, čo sú vnútri, hej. No, takže počkáme, uvidíme. Doktor Kavický, povedz všetko lepšie do nového roka. Všetko najlepšie novom roku, pane. Tak? A ja. Hlavne hodne trpezlivosti. Všetko najlepšie novom roku. Hlavne Ludovi. A tu sa kúkaj do kamery. Hlavne Ludovi. No. Máme tu našu kamarátku, novú, ktorá nám povedala tiež tak, že tak. A už to vychádza. Už to vychádza. Počkáme. Počkáme. Ja musím mať otvorené, to môžem zabrúdať. Keď budeš prvý, vieš, tak môžeš zabrúdať. To vychádza, to si dobre povedal. Už to nieše. Takže chvíľku postojíme, posadkajú, odídu, to je všetko. Už to nieše. A ideme. Čiže toto je prvé video v roku 2019. Minulého roku som to ukončil posledným videom včera v noci, to bolo 265. video, čiže veľmi rok 265 videí sme spravili. Hej. A toto je 11. ročník, čiže teraz, ak vidíte, 11.1, čiže 11. ročník, čo sa nakrúcajú videá a prvé video tohto roku, hneď 1. januára. Ja nerad robím opakované akcie, že by som chodil na toto tu sa pozerať, lebo preto my vždy inovujeme. Raz taká akcia, iná akcia, raz taký politik, iný politik. Ale opakované veci sa nám nepáči robiť, lebo to je trápne proste. Ale tak dneska sme to prišli pozrieť, hej, že aký je posun oproti minulému roku a ako vidíte, tuto nám to ukážeme. Polovica aut. Niekedy tu bolo dvojnásobný počet. No a včera ste nás sledovali online, 1900 ľudí sa držalo. 1900 ľudí sa... Som myslel, že Serbín ide. Taký vlastný mal. Alebo Fedor Gál. Alebo Fedor Gál, kúri, keď uvidíte kriše, hej. Keď bude to Fedor Gál, keď tu bude Fedor Gál, tak ale ako... Ale ten by tu nebol v tomto kostole. Tak, to je tak ako títo obracači kabátov. Nie, žádneho pohľadu. No. No a včera sme 1900 ľudí sa držalo počas dvoch hodín, čo sme vysielali. 1900 ľudí, hej, a to sme iba tam ako boli, takže tak celá divadelná sála, keď bola zaplnená, hej. Dneska ráno už v noci to malo o jednej 10 tisíc divákov, dneska už 13 tisíc, takže tak, čo sme robili včera. Medzi tým potom sa pustil video z osudu s pánom Varadím, no a ja som ešte pred polnocou, 8 minút pred polnocou odosielal posledné dve žaloby, čo sme mali na okresný súd Nové mesto nad Váhom a do Zvolena, hej, lebo po novele ako zákonov, každý kraj má vlastný okresný súd, ktorý rieši pracovnoprávne spory. Tam sa vidíme 9.2. najbližšie na súde. Nie, 9.2. sme... 7.2. sme na súde v Slovenskom Nové mesto nad Váhom, áno, v tom aktuálu.
A ešte nejde budú ďalšie súdy. 21. je Harabin disciplinárka. Je to pani Švecová, môžeme ju pozdraviť znova. A už nebudeme tieto veci robiť, ak minulý rok, to proste musíme to zachovať nejakú dôstojnosť tomuto. Podľa mňa to už. Takže tak. Posledný rok sa sa naplatilo, vyškotlo podľa mňa už. Ty čo tu podpili krv? No, a prišiel tento bezbožník a hovorí ja vonku, že nemôže to natáčať. Ja hovorím, počúvajte ma, tie značky si nechajte, to je pre turistov, čo tu chodia za bežných liturgií a to, že cvakajú fotoaparáty. Dneska je tu 7-10 kamer tam vnútri, hej? Však áno, veď to všetko natáčam, prečo ste ho a o čo moja túto kamerka, túto táto kamerka, o čo táto kamerka? Inšia ako tá ich. Ani ventilátor nemá, ani nehučí, ani blesk nemá, hej? Ticho tam stojím, ja každý druhý človek, hej? Alebo každý prvý človek, ja by som povedal. A už bol taký dotiarný, že on zavolal policajtov a ja hovorím, keď zavoláte policajtov, tak prvý, kto bude stále videný, budete vy. Vagabund bude stále videný, a nie ja, hej? A akurát som povedal, že ako zmizni satan, a vtedy sa to všetko stichlo, hej? Akurát to stichlo, tak ja dúfam, že to nebolo počuť po celom onom. Nešprtajte do nás, my sme slušní, nikomu zle nerobíme, nikoho nebijeme. Neotravujte normálnych ľudí, čo si robia svoju prácu, to je všetko. A ešte naviac tuto v chráme Božom. A ešte tuto v chráme Božom, kde sú všetci rovní pred Bohom, tak? Všetci rovní, všetci ty. Tu naša nová kamarátka, hej. Zaražajúce je, že pán hovoril o príspevkách. Áno, a že aké príspevky? Že oni platia príspevky, či ak to bolo? No. Že platia príspevky, aj počkajte, ešte členské, nie? Alebo čo? Áno. Čiže to je jeden marketing, celá taká cirkev, celá sekta marketing. Takže Dom svätého Martina z Hanobeny. Nejakým výtržníkom to bolo. A našťastie všetko skončilo v tichosti a dobro. Ďakujem slušným členom Úradu pre ochranu ústavných činiteľov, veľmi slušným, kultivovaným, hej. Roky sa poznáme, vedia, že všade chodíme, nič len nerobíme, hej. Títo jediní dali celú situáciu do poriadku. Všetko najlepšie do nového roka prajem, hej. Aby mali čo najviac slušných politikov, ktorých treba ochraňovať, tak? Ale slušných doslovne, nie v úvodzovkách, jak títo bradáči a všetko zmenili, urobili z pojmu slušnosť, hej, pojem, ktorý nič neznamená. My keď povieme slušnosť, to je pojem vážny. Tak? Ostalo! Treba. No pozrite si tu, zatiaľ. No čak hovor. Nič. No, viete, to je ono. Chcete niečo povedať? Ideme naživo. 400 ľudí to práve sleduje. Povedzte, som nespokojná. A jak sa to predáva? Či nechcete vôbec byť? No? No. Jaj, kľudne. Vidíte? Zubožení ľudia tuto chodia pred kostol, ani ich nepustia do kostola. Pustili vás, či či? Pustili, hej? No dobré. No. Tak. Ste obvinené, že zavádzaš. Nie. Môžete ísť donútra, kľudne. Ja som dostala tiež pred... Môžete ísť, kľudne, dvere sú otvorené. Už to akurát bude končiť, takže budú vychádzať. Ideme na ďalšiu omšu, ale ešte nechcem. Hej, ale môžete dovolta sa pozrieť už teraz, nebudete na zime stať. Môžeme, dobre. Tam je voľno. Všetci čo niečo znamenajú. No, všetkým. Viete, slušne dámy, tuto. No. Dobrý. Viete, všetko. Slušne to chodí. Treba, dobre to natočiť. No. Kľudne, môžete ísť dovolta, keď chcete. Aha. No, takže takto tu stojíme. Takže pán Kiska zostal v Poprade, neprišiel, hej, lebo Kiska je doma pri rodinke, 5 detí, hej, splodil už ako 5 detí má ako naplodených. Manželka, všetko. Ja vždy hovorím, Kiska to je prezident 3 dní, hej, alebo maximálne 4 dní, hej, do týždňa. Lebo on celý víkend trávi tam, potom pondelok priplachtí do Bratislavy, je tu pondelok, útorok, stredu, štvrtok už je do Popradu a už sa venuje detičkám, hej. Nie celému národu, detičkám. Rodine založené. Takže
o to tu ide, že keď vedel, že je kandidovať za prezidenta, že budú si poskytnúť obeď. Hej? My ani nesme ani prezidenti, ani funkcie nemáme a obytujeme každý deň, hej? Lebo aj ty pomáhaš, ten čas, hej? Tu to pomáha, hej? A chodíme a robíme. A to ja keď sme boli v nejaký... Aj sama. Aj kurrik. No. Dobre. Treba pripomenúť. Treba. Aby treba. Sa nezabudlo. Máš nejakú gumu alebo obed, alebo čo? Pásku lepiacu nemáš. Aby sa nezabudlo. No, nezabudne sa, ale keď umieme opakovať kurrik, tak ako ono. Aj Ruda opakuje veci, takže tak. Ruda opakuje, no. Tak. Nebude, stupne by sme mohli vyberať, nie? Tu keď si dali green check, že stupne euro, daj zarobíme. Jaj. Ja keď som tu bola, tak si mysleli, že ja... To je jediná organizácia, kde sa neplatia dane. Jediná organizácia, ktorá stovky miliónov dostáva ročne od štátu, hej? Napríklad v Rakúsku, keď som začal bývať, prvé, čo mi prišla, poradila mi jedna známa, mi poradila, príjdi do schránky, keď ťa nahlásia na úrad, tlačivo príslušnosť cirkvi. Zaškrtni žiadna cirkev. Lebo akonáhle zaškrtnenie cirkev, hneď vám príde povinná platba. Ale platíte to zo svojich peňazí. Čiže vy viete, že ročne musíte zaplatiť 100, 150, 200 eur cirkvi. A potom si pomyslíte, kurník, že to z mojich peňazí ide. To je niečo iné, aké teraz je to nepriamo zo štátu, kde nemáte na to dosah. Viete, že tam ide 20, 30, 100 miliónov eur, ale vás sa to netýka, lebo to nejde priamo z vašej peňaženky. A tie peniaze môžu zostať štátu. Tak. Najstaršia SROčka na svete tuto, ako ja nechcem byť bežmoník, rúhaca alebo čo, hej. A neexistuje staršia firma na svete, ako je cirkev, hej. Ja som sám ako krstený grekokatolík som, oni všetci hovoria, Daňo, ty si žid, hej. Ja ako ľudia. Kľudne, ako. Možno som grekokatolík. A ja nie som vôbec pokusná. Zostia žid môj, židiny. To je nelepšie nebyť vôbec pokusná. Áno, hej. Ako ja. Každý nech si robí, čo chce, hej? Ale aby nás tu vytícia, ako prispievali sa. A ešte, my tu prispievame stovky miliónov a nejaký služobník satana antikrista mňa bude vyhadzovať z omše, tak to je niečo tragické. To je niečo tragické, lebo tak by som ukázal, prispievam, tu mám 300 eur ročne, 500 vám dávam a koľko ešte nepriamo platím, v každej DPHčke, v každej daní z príjmu, v každom cukríku, čo si kúpiš na Slovensku, im prispievaš na ich chod. Takže preto je tu potrebná odluka cirkvi od štátu. Potrebná. Nech to prejde, nech budú podporovaní priamo ľuďmi, lebo to je to isté, či zaplatí zo svojich daní, ale o tom neviete, alebo priamo zo svojho účtu. Ale budete mať väčší vzťah a väčší prístup a vyšší úroveň vymožiteľnosti toho, čo robíte pre tú cirkev. Hej. Ona robí niečo pre vás, ale aj vy robíte prečo pre ňu. No. Takže tak. A to až do momentu, kým cirkev nezačne robiť pre ľudí to, čo má robiť a na čo tu bola daná. No. Kým to nezačne robiť, tak bude oddelená od štátu. Rafka, vydlej sa do náha. Vydlej sa do náha teraz. No iste. Ona bude nasledovať. Ja. To by všetci boli ušli. A budú začutiť, že Rúto vásky do teba, ale... Všetci diváci by ušli. Ja som s tým v pohode. Už sa blíži autička, všetko. Ale však srandy. Čím viac bude on, tým viac bude ja. Stredačka ide, možno na stredačke, lebo toto bola tá hlavná omša, už druhá bude tá vedľajšia. Áno, druhá začne teraz. Jaj. No, začal všetko? Baterky koľko je? Dobre, 54 minút. No, pardon. Tak to dám takto, už aby sme videli, že to budú teraz vychádzať akurát, ale môžete ísť dovnútra, akurát to končí prvá omša, končí. Koľko je dnes krátalovali tú omšu? Dve. To bola tá hlavná, čo sa vysiela, vieš? No a tá druhá potom teda nebude sa vysielať? No teraz všetci dá čo vychádzať teraz, ale... Teraz všetci idú ísť vonku z tej prvej. Vidíte na tú druhú? A tá druhá teraz sa nevysiela takto? Nie. To je prvá, na čo by robili dvakrát tú istú vec, nie? No dobré, ale o čo je inšia tá druhá, ktorá je prvá? Však rovnaká omša. Nerozumieš? Rovnaká, ale prvá je tá hlavná. Však ja nechodím takto na omšu. No. Nebude tam ani iný boh, ani iný farár. Všetko rovnaké. Dobrý. Áno, z internetu, tú politiku natáčame. Jaj, ano. Sa mi páčite. No vidíte. Ja žijem v Nemecku, ale ste veľmi rozprávajúci človek. No. Neviem sa zastaviť. Vrtajte. No, musíme. Majte sa pekne. Takže my sme kacíri. Takže vidíte, v Nemecku nás sledujú.
A teba už sledujú. A hlavne my vie sledujú. Áno, áno. Ja všade. Ja som všade rozoberaná. Takže tak na dennom poriadku. No, no na týždennom, alebo dvojtýždňovom. Na týždennom. Dva a pol týždňovom. V každej relácii. A toľko ľudí mi začalo písať, že až. No vidíš. Sami napadník, nie? Jakú matricu si si vytvorila krásne. Hej, hej. Dole je. Napadníci píšu, Vivien. A tebe napadničky nepíšu? Chvála Bohu, už nie. A ďakujeme ti za včerajšie šampanské, že ťa pochválili. Vďaka tebe, že si ho nevyšlopal. Už nám včera zostal. Som sa zdržal. Áno. Oni teraz jednu končia, za chvíľku bude druhá. Ja tu chcem ísť, aby tu minimálna pol hodina. Ešte 10 minút, 10 minút, nie, teraz vychádzajú už. Aha. Čo? Ale to zase zavajú. Keď to bol politik ešte, hej. A kde je bezbožník Matúš Valio? Matúš Valio. No, privátor Bratislavy. Ešte odfukuje. Teraz začal a ani len... Oni ešte odfukujú. No. Jedný oko tam vykúpiť, tam to stojí. Sleduje to. Ježiš, Štefuňko. STV. Nie, Štefuňko má väčšiu bradu. Štefuňko má väčšiu bradu. STV je na autobusu. Už sa to tu začína. Vzadu je 5 prúnosových vozov. Píšte, čo máte nové? Ešte raz žehnám ja všetkých. V nome Patri, Spiritus Sanctis, Amen. Dej, tu. Ste poženaní, tu je ten bezbožník, tu je ten bezbožník, služobník Satana Antikrista. Tam to je on, ktorý ma chcel vyhodiť. Ktorý ma chcel vyhodiť, ale neúspel vďaka pohotovým, slušným, čestným príslušníkom ochranu, úradu pre ochranu ústavných činiteľov. Tu je tento služobník Satana Antikrista. Vagabund. Ale budú sa napraví. Kľakni, ako hovorí farár Kupa, a prizná vinu. Možno prizná vinu, kľakne a prizná vinu. Apoštolský nuncius povedal, že víta Pellegriniho, ano? Víta Tanku, prezidenta Ivana. Povedal, hej? No, vidíte. Toto doktorom, minulý rok ste ho videli, ideme na život teraz. Minulý rok, a prax máte ďalej, nepopracujete ďalej. Ako hej. Ide, teraz prvá končí a druhá bude za 10 minút, 15 minút, začne druhá. Lebo trochu meškali, trochu, teraz skončí tá prvá a ďalšia za hneď je na to. 5 minút, keď počkáte, podľa mňa. Gašparovič? Jak? Gašparovič je vnútri, tam vpredu sedí v lavici. Ešte nešiel. Nie, to neviem. Čo všetky nádvore, dnes si človek, ľudia idú okolo a teba sa pýtajú, že čo sa to no. A mňa sa pýtali, keď som tu stala. Aj teba sa pýtali, kúrnik. Ale predtým, keď to by sama stala. Aj teba sa pýtali. Počúvajte, ja som všetko znam, ktorý si ma potom jasný. Tu je jeho auto, neviem, či BMWčka, alebo tá Škodovka, neviem. Tam, keď s tým vyprávam, tak oni idú ďalej. Áno, pôjdu vám. Áno. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy už ste poslanec, čo? Už dávno nie. Kúrnik, ja zbieram poslanecké hlasy ešte do toho. Tak všetko najlepšie do nového roka vám prajeme. Však si tu bude. On pôjde určite tu niekde, to budete vidieť. To, oni pôjdu prvý. Danko je, iba štyria sú tu. Danko. Áno. Že je prezident. Čiže... Ja teraz nevieme, či je postup, alebo či hlavný nucius sa nevráti ako niekde v ktorom roku. Ja mi to budem vyšiť, že predstredá. Áno, to sa nedá povedať. To je prezident na papieri iba. Prezident na papieri a čítajúci z papiera. Hoci to dovolí, len 10 dní toho, čo on nastváral. Áno, to už je dávno demisia. Tak je dávno. V kultúrnej krajine, to už by nebol presne. Do toho krajine, na zbíračke. No? Áno, na hladnom lete. 4 dní. Milión eur kvôli manželke prejazdil. Len to by stačil. No? Kurník, teraz začína pršať. Otvorím dážnik. Kto bude držať dážnik? Ja. Budeš držať dážnik? Ja budem držať. A ty drž kameru radšej, dobre? Ty drž kameru. Aj dážnik, lebo ja nechcem byť na mňa pršlo. Ja musím takto vybavený chodiť. Ináč chýbal na dieťa, lebo tam sa nasačkoval už pískapy. Len pozor, nestratiť. No? Tuto mi daj do vreska.
Neviem, čo tam je tak štúdne strenka. Nenavidím tie omšie. Toto je zatiaľ dovnútra. Kamerka stojí. Nie, že tamto otvorím. Nebojte sa nič. No, tak nie, nie. Ale vás keď ukážeme, najväčšie tržby budete mať. Nie. My ja poviem... Čo ja nechápam, no. Mňa by tu mali zamestnať, no. Mňa by tu mali zamestnať, ani myška by neprešla dovnútra. Púšťajú ľudí dovnútra, akurát keď prvá omča končí, hej. Teraz ako budú vychádzať, to by najprv sa vychádza, potom sa vchádza, ja nechápam, čo je to za... Pozrieť, či akých politikov neuvidíš? Ja mu poviem, že bol potvrdený vo funkcii na to, a prešte najvyšší čas. No, no. Vy ste boli do trans, no. Ešte k tomu cudzincu. No nie, to je jediný východ, tu iný východ neexistuje. Iný východ neexistuje. Už idú ochrankári. Tu je ochrankár pána Gašparoviča. Nie? Nie, to Pellegriniho či odkiaľ? Kým ste došli? Dovidenia, pán Danko. Dobrý, všetko najlepšie do nového roka, pán minister. Ešte raz, všetko najlepšie do nového roka. Tak, oslovil vás tu, že pán prezident, normálne som počul, ako ten hlavný, čo omšu jedol. Tak vidíte, u všetkých ste zapísaní ako prezident. No. No, no dobre. Ja idem teraz kandidovať, už mám 11 podpisov prezidentských, už mám poslaneckých. 12 teda. Že vám jeden vraj chýba. 3 mi chýbajú, 3. Tak ešte skúšam, ešte, ale 70 poslancov. Naši kamarádi dali. Áno. O, tento je super, no. Títo sú jedni z takých ešte charakterných poslancov, čo tam sú. No, ešte je Žantovič. Áno, no. Dobre. Ale on je poslanec. Nemôže iba. To je šedá eminencia všetkého. No dobre, držte sa pekne. Majte sa. Dovi. Ešte raz teda. Ďakujem pekne. A, pani Švecová, všetko najšie do nového roka vám prajem. Hej. Vy, ale slušne ako. Všetko najlepšie do nového roka. Dobre. Hej. Oh. Tam je pán Kažimír. Kažimír ešte. Kažimír, hlavný NBS. Pán Kažimír, tam ide. Pán Kažimír, všetko najlepšie do nového roka vám prajem. A veľa úspechov. Idete ten NBS-ky? Všetko najlepšie ten NBS-ky potom. Tak to už zbytočné, to už je schválené, vieš? No jasné, viem, len ho zdrbať za to. Vyrovnaný rozpočet, nulový. Nulový, by bol keby, ešte, toto raz budú oslávať, keď zvíce nulujú, celý bude nulový. Nulový. Dobrý, počkaj, hľadaj. Dobrý, všetko najlepšie do nového roka. Hľadaj poslacov, nejaký nevidíš? Ohlušujúci obrovský hluk. Obrovský hluk. Štefanec vyzerá jak chodiaca smrť. No. Nie, to je chodiaca smrť, čo vyzerá jak Štefanec. Chodiaca smrť, čo vyzerá jak Štefanec. Štefanec už vyzerá... Štefanec už vyzerá jak chodiaca smrť, ja hovorím. To je chodiaca smrť, čo vyzerá jak Štefanec. Krásne, niečo krásne.
nejakých poslancov, nevidím nejakých poslancov. Keď si zdrhali prvý. Danko mi ani ruku nepodal. Jediný, čo mi ruku nepodal. Zdrhali prvý. Každý mi. Telegrín mi dal prvý. Musím ešte niekedy stretnúť skôr. Dobro, dupoval. Tu je tiež taký svetec. Umelci. Pôjdeme na čašu. Usádnem potom ľudia. Zostali. Oni ešte pôjdu, išli teraz na víno vedľa a potom budú vychádzať ešte, vieš? Lebo tam išli všetci, tam si ešte pripítok majú, vieš? Novoročný príbytok tam. Tam je novoročný príbytok ešte, vieš? Počkaj, vydržaj to. Či taká Zuzana Vink tu nebude? My sme niekde v synagóge. Matúš Vaňo. Kde som v synagóge? Není Matúško. Ešte pozrieme. Nič, všetko. Všetko vyčistíme. Tak ideme vedľa ešte pozrieť. Pozdravujeme, doktore. Šťastný deň. Tak kurik, s kým tu ruku mám? Tu to vidíte. Každý rok. Kamerku, ktorá nás prezentovala prenos. Čo robíš? Nie. Nie. Ani tam neručiarneš. Tak. Stojanček. Hej, tu teraz som namontoval, vieš. Tu drž spredu, hej. Zatiaľ nechaj to, potom odmontujeme. Tu drž ju tak, alebo... Takto, ne? Alebo toto si môžeš. Zložiť to proste, jednu sa z druhú zlož. Nie, tak ale v prvú tam. To je najmenší, to je mikrostoja, vieš? Nič, žiadny poslanci, nič? Poriadne.
zima. Počkáme ešte a ideme preč. Najlepší pohľad, ne? Tam odbáčajú, ne? A tam nemôžem ísť dnu to natočiť? Ne, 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 ne. To je tak dosokonného domu, keby si išla. Majaky toto, jeden maják, druhý maják. To sú majáky na vládnom vozidle. Vás tam pustili? Prosím. Vás tam pustili? Je tam také... Taký... Polstenie. Polstenie aj prezidentami. No. Môžeš aj vidieť. Idem sa pozrieť. Nie, vy budete tam oné, to je privátne. Pri dverách sú jedni stráže, pri dverách. A potom, na čo chce tam provokovať? Ako... A potom, jak je šatňa, tak sú druhí. Ako... Na čo to je dobré? Škoda, že ste nezachytili, jak som mu hovoril nahlas. Hej, ja máme to, myslím. Hej, hey. Som hovoril, že ste toho ňuňa prestriedali. No. Máme všetko. Máme, myslím, že to máme zachytené. Kedy to pustíte? Išlo to aj naživo, niektoré ešte potom dostrihám len. Hej. Pošlite mi to potom. Môžete? No. Myslím, že tam mám vizitku. Jak tak to bolo? Len to musím, to dneska nestíjem spraviť, viete to. Nie, nie, však jasne. Ale keď pôjdete na kanál Martin Daňo, hey, na YouTube, hey. 11.1 video, teraz prvé. Hej, ja si tam pozerám vaše videá normálne. No tam budete. Nebolo tu až tak veľa tých činovníkov? Ne, dnes polovicu menej ako minulý rok. Áno, podstatne menej. Možno na budúci už vôbec nepríde nikto. Aj to je možné. No lebo... No nie, nám hrozí to, že ten Betlehem sa zruší. No. Hej, lebo to už je ako na rade. Hej? Áno, jasné, že hej, ako... Je to na rade už. Že muslimi pridrží, čo? Nesmie sa používať symbol ako doklad. Jasne, aby bol neutrálny symbol, jasne. O tom sa v kuloároch teraz vážne hovorí, že čo s tým potom. Lebo to je prejav a ten sa nesmie na verejnosti ako to používa. Uh-huh. Posledné vysokí predstavitelia. Pištálku. No. Všetko v pohotovosti. No. Ináč nemôže byť pre vás zaujímavá. Keď bolo treba, chytíš a pískaš. Neviem, uvidíme. Až som ti už dal minule, nie? Mm-hmm. No tak potom čo? Tak vydrž. Ako. Čo pôjdete? No. Ináč to bude zaujímavá téma s tým Betlehemom, lebo to už je na spadnutia. Ano? Že to je symbol, ako nesmie to byť na verejnosti. Ja. Oni v štátoch nesmohli Betlehem na verejných priestranách. No. V Rakúsku to tam stojí všade. Tak sa to rozprchlo. Takže videli ste za kulisie po omšové za kulisie, keď skončí omša, že jak sa toto rozprchalo všetko. Hej, čiže zopakujem. Janko Pellegrini, Kažimír,
Danko Pellegrini, Kažimír Švecová tu boli dneska. Koho som zabudol ešte? Je pán Gašparovič, hej, s celým tímom, ešte svojím bývalým. No tak. Aha, minister Gajdoš tu bol. Všetkým ste si popriali najkrajší nový rok. Aj pán Pellegrini dokonca nám popial pekný nový rok. A iba jeden služobník. Dobrý. A iba jeden služobník Satana Antikrista. Mňa chcel vyhodiť z chrámu Božieho, neuverím. Ale už idú vonku, už idú nastupovať. To vám ukážem, pozrite ja sem. Vo Francúzsku boli žlté vesty. Ja hovorím, aké žlté vesty. Bo tu na Slovensku tí blázni idú robiť žlté vesty. Občiansky tribunál a také, že idú robiť protesty. Ale pometení ľudia proste. Ale ja som hľadal, že čo také my budeme dávať, tak takéto pišťalky budú do prezidentskej kampane, do toho prezidenta. Tak tu natlačíme loga, všetko. Keď bude najhoršie, ja sem, toto je najúčinnejšia zbraň. Dúfam, že nepovyskakujú teda všetci. A pisknete, hej. A to keď zapíska 100 ľudí naraz, tu budú okna praskať ako, hej. To parlament sa zrúti, socha padne, všetko sa rozsype, ne? Taký, no, ako to je bezpečnosť, to si môžete hoci kde zaviesiť, pripnúť, hej. Na budúce niečo stane, niekto padne, omdlie, môžete niekoho zavolať, hej, alebo tak. Čiže toto je oveľa lepšie, ako taká žltá vesta, ne? Nechcem pískať, lebo už ochrankári už sa tu zbiehajú. Kurri, povybiehali vonku ochrankári. Už išiel dovnútra. Pôjde, teraz zatvoril dvere. To je biblický príbeh, hej. Neviem už presne, kde sa to stalo, ale áno, pískanie také frekvencie navodilo. Áno, sa rozpadla hradby, áno. Oni zobrali tie truby a začali tie tóny vydávať. Takže píšte nám, že áno, presne, to si pamätám, no čítali, však sa boli. Je tam taký biblický príbeh. Truby Jericha. Takže preto, že každý vybavený takovto píšťalkou. Hej. A takto zorganizujeme. Ale napríklad na majstrovstve v Alevu Africkej republike mali tiež takéto trúby a neviem, či to aj nemuseli zrušiť, lebo to na takých frekvenciách... Sa roztriasli kolera pod valistom. To boli také trúby, také jak jelenie rohy. No. Teda nie, jak rohy na jelenie. A už nikde nikoho. Tak som myslel, že pôjdu vonku a keď nie, tak ideme si sadnúť a končíme. Toto počkáme ešte. Tak ďakujeme, že ste nás sledovali tuto, hej. Vymrli ste to trošku, ale vidno, zase som prišiel práve chvíli. Akurát, ak som vystupoval, prišiel pán Pellegrini v tom momente, hej. Prišiel pán Gašparovič, hej. Ja vždy viem presne na sekundu, kedy ako dorazí. To keď som ráno mal vypočítať, kedy ja vidiem, vyštartujem, a dojdem, to sa nedá vypočítať, to je iba náhoda, že ti dá, hej, že ja presne vystúpim a predo mnou títo všetci boli, jak som došiel. No, takže prajem vám ešte raz všetko naše do nového roka, hej, správajte sa tak, lebo nič neviete, či dojdete domov, či ja nespadne tehla na hlavu, či ja nepraskne žilka mozgu proste, či prežijete, nie? Ako každý deň môže byť vlastne posledným dňom, hej, takže tak, aby sa každému normálne žilo proste, hej, a aj robte všetko tak, aby... Služujem svojim záujmom a nie záujmom tých, ktorí vedia viac ako vy. Tak to treba dozrievať. No, takže tak. Hej. Takže 1. januára 2019 skôr, ja si pamätám, keď bol 99. rok a prišiel 2000 rok, koniec sveta sa blíži, ufalci nás prepadnú, dátumy sa budú meniť, najväčšia katastrofa sveta, dneska je 19 rokov už po, hej. A nič sa nedieje. Hej. Všetko, svet beží ďalej, kolečka sa točia, hej. Len my starneme, ne? Čo? A viac a viac horšie a horšie prežívame, teda by som dodal, hej. Lebo si pamätám, bol iný rok, 89, keď ja som išiel na strednú školu, hej. A vždy nám hovorili, o 30 rokov dobehneme Nemecko. Vtedy prvýkrát sme mali tie farebné televízory, už bol si predtým, ale tie kanály ProSieben a RTL a kúkam, aké vyspala ekonomika, ulice pozáme, aké čistota, farby, aké mali ľudia, šaty, ne. Že 30 rokov dobehneme. Už 30 rokov. Už idú von. Za 30 rokov sme to nedospeli, ne? Čo nám slibovali, ne? A dneska tu rokujú
A dneska tu rokujú o zvýšení platov o 10 eur. No. Po 30 práve. Rokoch. O 10 eur. O almužny. No. No už ide stále šoféry. Tak ešte chvíľku počkáme. Pozrieme si ešte pár politikov a končíme na dneska. O, niekto poslal 2 euro, tak ďakujeme. Môžete sa aj pripojiť, že myslím 15 odberateľov stálych na kanály, lebo sa mi spustil membership, že 5 eur mesačne môžu platiť. No, ja si dám tiež. Tak nemusíš ti platiť, ja nehovorím. 5 eur už asi 15 ľudí, takže už je garantovaný 60 eur mesačne, ako po odpočítaní YouTube-ovských peniazí, myslím, že už 50 alebo 60 eur mesačne je garantovaný, tak dáte trvalý odber, lebo potom niekedy môžem robiť videá, kde iba tí, čo prispievajú, môžu komentovať napríklad, keď bude niečo výnimočné. Aj takto nechcem nikoho motivovať, každej je to dobrovoľná báza. My neblokujeme články ako Denník N, ako Sme, hej. Aktuality sa ešte držia akš tak, hej, že oni dajú, vždy môžu žiť zadarmo. Týždeň blokujú veľmi. To je tak primitívne blokovať svoju tvorbu. Hej. No. Tak práve to, čím kvalitnejšia tvorba, tým viac ľudí príde vám na stránku, tým viac tam na náhodou nejakú reklamu klikne alebo čo, tým viac. Ale blokovať články pod podmienkou zaplatenia, však to je primitívne. Monika Todová je rok 2019, ako, hej. Včera ste videli ten zadok, aký tam kúsak nafotil, nie? Áno. Ja som potom zistil, že to bolo tesne, preto, jak mala ísť robiť rozhovor s Kaliňákom, taký mala stiahnutý, hej, a s Baštrnákom, či čo tam bolo, no? Tak sa jej stiahli tam zadok, no. Okay. Včera tak, že tak si pozrite tamto všetko, vysvetujem. Aj tú básničku som pekne nahovoril, dnes ďateľ. Áno. Čuky, jak to bolo? Ďateľ, nedel v ďokvory, narobíš tu otvory. Ďateľ, že nedob do kôry, narobíš tu otvory. Je tá celá básnička je taká celá, tam som narozprával, trochu som si zrubil hlas, roztiahol to trošku krásne. Tam v úvode prvých troch minútach, takže tak včera šiel 4.23, takže tak je štvrtý ročník, teraz už nabíha piatý. 23 časti za minulý rok, ako som to povedal. Kúrnik, ale tu začína pršať. Takže ideme. Počkáme 2-3 minúty, keď nie, ideme. Keď nie, tak ideme. Jak sa dali lekárske praxi? Tak teraz. Drucker odišiel, to sľuboval tak, jak sme tu pred rokom boli a za rok už tu není, ne? No. Jak to rýchlo, všetko sa mení, ne? Všetko sa to mení, no. Hej. Tuto je toto miesto, tam pri tej schránke sme stali. Áno. A minulý rok sme s Druckerom robili, že nás príjme a už je to fuč. Pán Drucker, aj vám všetko najlepšie do nového roka. Ide zakladať politickú stranu, som počul. Hlupo elitári ho už zaúkolovali. No. No nič. 2-3 minútky ešte nám dajte, keď nikto nevidie z tejto brány, ideme. Dúfam, že to nesledujú a čakajú, kým bude 3 minúty. Vnútri Danko sleduje. Abo Švecová na telefóne nalepená. O, niekto, nejaký pohyb tam ide. Všetko zaznamenáme. A už prichádzajú už to rozdelené úlohy. V zdravotníctve je ťažko robiť nejakú koncepciu, keď máte životnosť maximálne 2 roky. Hej? A keď sa, no určite, však tam sa to mení, jak na bežiacom pásme. No, tak toto je, že tu by mal byť zákon, keď sa raz príjme zákon, no. Byť fixovaný na minimálne 5 rokov, že sa nesmie ani čiarka ňo zmeniť. Napríklad, to je ako v Francúzsku, tam keď urobia zákon, lebo... Aha. Počkaj, či nám Danko podá ruku. Dovidenia. Dovidenia. Áno, minister obrany. Som myslel, že to je Lipšic. Už som myslel, že tam je Lipšic, ako prvú otváral. A tam je ten plešatý... Áno, to je ten, čo ma chcel vyhodiť. Mňa jediného si vybral vypnúť kameru, tento tam, onen dneska, tam vzadu, že one. Ten plešatý taký, tu na čo stojí? No. Hej? No. Kedy to okolo nepoznal? Neviem, taký služobník. Podáme si znak pokoja, mier Boží, lebo si myslíte, ma vyhadzovali znútra, nie? Kameru ste chceli vypnúť. To je Sveta Omša. Sveta Omša, ale tam bolo 7 kamier, hej? A chrám Boží, viete, ja ticho som stál, moja kamera není o nič lučnejšia, hej? Takže zmier sme si dali, dobre? No.
Vidíte, ja nemám problém, ja si podám ruku aj s tým človekom, čo ma chcel vyhodiť, hej. Ja si podám ruku aj s pani Váľovou, aj tuto, vidíš, s Kažimírom, s Ficom, s Pelegrínim, hej. A to není, že by ste sa nami strkali do zadku proste, hej. Čo teraz, budeme ich nenávidieť za všetko, alebo čo, ne? Aby ste sa vo vnútri nenávideli, pozabíjame všetkých, alebo čo, čo to je. Ale... Nie, treba s nimi normálne komunikovať, lebo... No. Oni vidia tie, že kto... Treba im pripomenúť, že treba prestať slúžiť Belzebubovi, že? Belzebub. Baba Jaga. Áno, na sa kráľať Babe Jage. Jaj, kurník. Budem musieť nejaké cviky začať robiť na chrbticu. Najvyšší čas. Jaj, pán Danko, poď. Vypas jazyk. A počkaj, 2 minúty, nech zmrzne aj jazyk. Jaj. Nemáš rukavičku? Mám. No jednu, na tú ruku. No. A tu máme bývalého poradcu. Áno, áno, aktívny štáb. A tu máme najlepšieho poradca, to by ste boli poradca aj u pána Kašparoviča, nie ste boli? Nie, čo sekretár. Áno, áno. On je 15 rokov v kuse. Áno, a vidíte, už idú prerábať to holubičie okienko, idú prerobiť už u toho kysmu, čo bolo holubičie okienko. My sme mali kancelár doma, miestnosť. Áno. Ľudia prijímali. A nebol takéto, že strata na chodbe a okienko meter vysoko, nie? Vy ste to mali úplne ináč urobené. Ideme ešte povedať, náhodou pán Danko nejde, lebo iný Danko ešte mňa nepozdravil dneska. Všetko dobre ešte. Dobre, tak potom niekedy, potom niekedy porozprávame. Dobre, všetko najvšie, novom roku vám praje. No, celkom. Pán Danko? Hej, nebojte sa, nič. Jedna palička, do terky. To ešte vydrží. Jedna. Tak bude blikať červené, ešte máš 5 minút potom. Ja mám tú baterku hneď. Len teraz už zbytočne prejazdil. Ako turistov máte posielať na opačnú stranu? Lebo idú touto, nepošlete ich tam? Tamke, áno. Poprosím vás. No. Musím vám... Musíte vám aj ideme. No. Tak to na portugalsky sa nechytá. Tak robíme, čo sa dá, viete, po nociach, mrázoch, daždi. Ešte raz teda, všetko najlepšie. No to niekedy sa spojíme. Ano? Tak už by boli von, hej? No. Hoci zase. Len tam každý chce s každým a je tam asi 60 ľudí, hej, a to ako no. Ináč to je vážna otázka, ten Betlehem. Poď, Kašparovič, poď. Tak dovidenia ešte raz. Dovidenia. Tak. To je napínavé, jak šakanie na pápeža. Šakáme na pápeža.
Tak, to si asi nebýta? No, štrátny rok. No. Dávam vám dobrú myšlienku. Áno. Aj by som si týchto cirkevníkov intervjuoval, že ako je to s tým Betlehemom. No. Lebo tam je zákaz, to je symbol, ako hej. A ja som dokonca bol v Lomnici a tam farár normálne vyprával, no, že asi príde na Betlehem. No. Na verejnosť. Obydáme to potom niekedy, až bude čas. Nesmú byť Betlehemom, no. No. A bude tiež predstavu, lebo je to vážna téma, jak sa mi k tomu vyjadra. Lebo to môže prísť behom roka. No. Neslobodná, čo potom. Dokonca aj stromčeky myslím. Tak za chvíľku budú aj kríži na hrobu, nebudú môcť asi byť. Ja som tiež rešil, tak ako príklad hovorím, hej. Že keď majú byť symboly ako zakázané, hej, nie? Hej. Že one. Ja sme rešil problém, jak sme robili pohreby v rôznych štátoch, ako. Kde? A ako na internet, napríklad, keď máte, kde je kto pochovaný, hej. Lebo každá krajina, niekde je kríž na hrobe, niekde není kríž, niekde je hviezda, niekde to. Že čo je také neutrálne? Áno. Jaký neutrálny symbol je, keď niekto zomrie. A stále som nenašiel ešte takú presnú odpoveď, že keď ako, že skončí život, lebo niektorí majú rituál pochovať do plachy, do zeme, niektorí do truhly, niektorí pália, hej. Ano. Ale čo je ten taký symbol na konci, že nemôže byť kríž na každom zosnulom, lebo niekto zomrie, napíše na stránku, napríklad, keď ja robím databázu mŕtvych, hej. Áno. Že ja som riešil, že jak vlastne taký symbol univerzálny, že keď niekto po smrti, hej, že aby nebol tam, že či je kresťan, či je žid, či je to. Áno, áno. Uvidíme. Ja. Teraz v Banskej Bystrici nejaký nový cintorín a tam tú korenom strovol. Danko, počkaj, počkaj, Danko, ktorá. To Pelegrín, nie? Danko, Danko. Danko, neviem. Že mám Mercedes. Keď to bude pán Danko, tak už nemám Mercedes. Lebo Mercedes si používal. Ne? Danko žíval Mercedes. Tak toto vyjal by Danko, podľa mňa. A spúšťajú ďalších. Ešte nejaký rozhovor sa tam vedie. Nie, Pellegrini je prvý. Už to poznáme v oku. Ešte si budú myslieť, že ja mám vysielačku ich. Ja počúvam policiárnu frekvenciu. Doktor Oblavský, doktorka Venteová. Doktor. Lebo vy ste reálny doktor, my sme doktori virtuálni. No. Vy ste reálny lekár, ne športový, ne? Alebo čo robí? Športový ste hovorili. Športový lekár. Víš, som mal pravdu. Som mal pravdu. Všetko najlepšie do nového roka ešte raz. Všetko dobré. Krásny nový rok. Aj vám. No. Tak to je od pána Kažimíra. A nepristavíte auto pánu ministrovi? Páno Boho, majte sa. Ešte raz teda. Dobre. Všetko dobré vám. Dobre, doby. Nemajú to dobre zorganizované. Ešte pešo šlapať. No. Úzka ulička. Dobrý. Ty Markýzy tento?
Tak ešte nie. To je napínavé. To natáhujú jak gumu v trenkách. To je napínavé toto. No. Toto ešte stíhame. No, to teraz vymeníme a prebehne, vieš? To je najlepší ochrankár, to robil ešte, to ešte pre pana Hrabina niekedy bol. Špička. Ne, tam je dobrý chýry od vás tam, ako, čo som počul. A to je, možno zvolia Hrabina za prezidenta a toto bude prvý tam ako pri ňom, uvidíme. A keď zvolia mňa, tak toto bude môj prvý. Šéf ochrankárov. To bude ochrankár. To sa nikto neodváži potom. O kúrnik, nejak toto. Nie, to sa už nikto neodváži. Skákať do tebe. Kameru vnímate vašu? Tuto. Ona. Pán Danko, môžem vás podať ruku na nový rok? Jediní ste mi dali ruku, všetci dali okrem vás. Všetci mi dali podali ruku, len vám všetko najlepšie. Ručte ma, ja vám vždy dám ruku. Vidíte, dobre. No tak, vidíte, všetci mi nakoniec. Ale Monike Todovej nikto. Tak. A Monike Todovej nikto. Monike Todovej nikto, aj mne aj ty. Čiže zase sme lepší. Sme lepšia ako Monika Todová. Takže sme lepší ako Monika Todová zase. Sme lepšie ako Monika Todová, tak? Áno. Sme lepšie ako Monika Todová, lebo na nový rok nám poprial. Si ho donútil. Ale nie, dobre, to bolo super. Ale dobrý bol, pohodne. Áno. Áno. Aj toto je ďalší špičkový. Aj vám všetko najlepšie do nového roka ešte. Aj vám ešte, lebo už takový končíme. Podo mňa, áno, áno, nech sa darí. Dobre. Držte sa teda. Jaj, super. Vidíš, 7 rokov chodíme a tak. No. Aj vám. Všetko dobré, ďakujem. Všetko najlepšie do nového roka. Hviezda naposledy. A ja už ho chcel ísť. Krásne. No, nie, všetko, okej. Hotovo. Úspešne za nami, vydýchnuté. Nemám. Daj, ak pôjdete na martindano.com, Martin Daňu, keď dáte tam kontakt a to máme tu všetko, hej. A myslím, že ja doma mám. Aj mobil tam je všetko na mňa. Hej. Dobre, tak ešte raz teda. Hej. My už milo roka ešte tam vyzda. Dobre, dovi. Ideme. Všetko. Tak. Povedz si, takže tak. Takže tak. Super. No. Rudejte. Spí doma, že kto by teraz sa vysielali ešte rá, tak spí. No. No. Kedy to bude vysielané? Teraz je to naživo vysielané. Chcete niečo povedať ľuďom? Alebo... Dobre, ideme. Tak ideme, majte sa pekne, vidíte. Ľudia chodia, všetko. Druhá omša v pohybe a my odchádzame. Aj vám ďakujeme za to, že ste nás nechali v chráme Božom. Dovi. Dobre, majte sa. Dovi. Prosím ťa, vieš čo, keby si videl ohľadne tých vagónov, že na železnicách. Áno, to si dávajú tú klimatizáciu. A ten humus, tam sa nedá dýchať. No, hrozno. Tam sa to vôbec...